Priznala, že ju ku všetkému nahovárala polícia, že sa jej vyhrážali, že jej odoberú dieťa. Polícia sa vyhrážala tejto svedkyni, aby na teba vypovedala, ináč jej robia problémy. Jak sa tie svedectvá tých svedkov v čase vyvíjali? Lebo ja už viem, že oni sa nejako menili, vyvíjali, takže porozprávam o tomto. Tak potom tá svedkynia už na NAKE došla na mňa vypovedať a v tej výpovedi už priznala, že ju ku všetkému nahovárala polícia, že sa jej vyhrážali, že jej odoberú dieťa, že jej chcú dať nejakú skupinu, akože organizovanú, hej, kde hrozí veľa rokov, že týmto sa akože vyhrážali, hej, že Takže polícia sa vyhrážala tejto svedkyni, aby na teba vypovedala, ináč jej robia problémy. Áno. A znova ma to vedie k tej otázke, že čo podľa teba tá polícia z toho mala? Že to tá polícia z toho mala, že zober si, že ten daný policajt za tento prípad bol povýšený. A reálne bol? Bol aj je podľa mňa aj odmenený. Tento, čo ju nahováral, bol Roman Fačkovec.